Myslíš si, že priemerne 10% ročne znamená každý rok plus 10%? Ani náhodou. Pozri sa na toto. Takto si to predstavuje väčšina ľudí. Každý rok investovania ti hodí plus 10% v kľude, bez stresu. Realita? Vyzerá skôr takto. Niektoré roky minus 20%, niektoré roky plus 30%, no keď to zrátaš, priemer je stále tých 10% ročne. A presne toto musíš pochopiť, keď chceš investovať. Ak očakávaš, že tvoj graf bude rovný ako pravítko, tak sa pri prvom poklese vystrašíš a predáš so stratou. Investovanie nie je o tom, čo sa stane o rok, ale je to o tom, čo sa stane za najbližších 10, 15, 20 rokov. A ak to chceš robiť s chladnou hlavou, najprv musíš pochopiť túto jednu základnú vec. Lebo v konečnom dôsledku tvoja hlava, nie trh, rozhodne o tvojom zisku. Pre viac takýchto jednoduchých vysvetlení z oblasti investícií vieš, čo máš robiť.